Dobre? Hej. Aký bol ten pes na začiatku? No, Prečo išiel k nám do školy? To adoptovaný psíček, ktorého niekde našli vyhodeného, aj so sestričkou. A čo robil doma? Alebo čo boli tie problémy hlavne? Tak, okusoval nábytok, zničil teda celú izbu. To sa Čiže keď ste išli do práce, tak on tak štekal, robil cirkus. Robil cirkus, hej. Tak splnený sen, či? To bolo jedno proste, že v tom snehu, keď ja skákal, sme boli vonku non-stop ráno, po obede, potom ešte večer, proste niekedy fakt 3 hodiny, neunavil sa. Ešte po robote potom 3-krát sní von pred robotou ráno od 6. S tými emóciami musíš pracovať, hej? Že kedy koľko emócií. Tak, lebo keď mu dáš veľkú emočnú pochvalu, tak sa ti z toho sedu zase uvoľní. Ja by som mu dal k nohe a pokračujeme ďalej. Chris, nohe. Pozri sa. Tá pozornosť je vlastne prvá vec, čo vždycky učíme. Vlastne, keď je takto k nohe, tak nebude sa venčiť, nebude ňuchať, Nesmie. Lenže ty, keď ideš robiť prechádzku, tak jasne, musí si ho predtým vyvenčiť, aby on nemal plný mechúr, že jemu treba cikať a ty ho pucuješ k nohe. Nebojte, ja sa nič neurobí. Veď vieme, ale nechceme, aby sa čukali. Nie, tak nie. Je dobré, keď sa socializujú. Nohe. Toto robil nám, keď sme stretli psov, ťahať. A presne, vieš, a ten pán, on mu ťahá za psami, ten pes, a on ho chce dať aj tak čuchať. To ho v živote neodnaučí. V tom parku, keď bude na voľno behať so psami, tam nech sa čuchajú. Pri prechádzke nie. A tréning on trénuje, hotovo. Jeho pes nech si ťahá za psami, koľko chce. Keď bude vo výbehu proste na voľno, môže si robiť, čo chce. Lebo viete, vy keď mu to umožníte, to čúchanie počas prechádzky s inými psami, tak on si myslí, že takto to má byť. Tak ako deti, tak by mohli všetci chodiť do školy. Neboli také problémy, Neboli. pri venčení. Jasné, že by neboli. Paráda. Ale to bude fungovať aj doma. Ja sa ho verím. Ja viem, že to bude fungovať. Hocikomu, keď odovzdávam psa z výcviku, ja mu musím urobiť inštruktáž. Poriadnu inštruktáž, aby proste vy ste vedeli v tom pokračovať, lebo tak čo, zoberete si psa a teraz neviete nič? A zvlášť, ak idete ešte používať aj elektronický obojok, musíte mať inštruktáž k tomu, vy musíte vedieť, čo máte robiť. My dávame 3 tréningy, čiže vy keby ste chceli, môžete ešte 2-krát prísť na konzultáciu, ne? Hej, to máte v cene, áno. No, ide o to, aby ste to vy poriadne vedeli, lebo keď vy to viete a rozumiete tomu... No tak vlastne u nás začína, aby či ho spravíme, alebo ho pokazíme. Áno, lebo pes je vycvičený a teraz je to na vás, že či vy ho pokazíte, alebo ho udržíte v tom výcviku. Dobre, iba ho posadíš, oslovíš, Sadni. odopneš vodítko a povieš voľno. Voľno. Super. Mala som proste v neho dôveru, pustiť ho na voľno. A on teraz sa bude držať pri vás, lebo aj dlho s vami nebol, ale keď už sa zase nabaží tej vašej spoločnosti, pominie nadšenie, presne tak, pôjdete do lesa, tak už budú iné záujmy. Teraz máš 100% istotu, že ten pes proste príde, lebo máš 800-metrové vodítko na ňom. To 25-metrové môžeš doma odložiť do police a veď to koľky došli ku mne s takým horolezeckým lanom navinutým. Ja som s tým takto chodila, keby som káble ťahala. Pes nemá život ani vy. Ťuk a k nohe. K nohe. A kráčaj. To je to isté, čo vodítko, aby som povedal, že ešte slabšie. Keby to kopalo veľmi, on skúči. Skvelá práca. Máte to v krvi, ale tomuto musíme človek stať. Nemôžete to robiť túto robotu bez toho, že by vás to bavilo, hej, že to robíte na silu alebo tak, lebo to vyžaduje obrovskú trpezlivosť. Ale je to super, nás tie výsledky tešia. Si už človek nevie dať rady a je v úzkých a odovzdávame mu takéhoto psa. To je presne náš prípad. My sme boli totálne úzkých. Že dokonca prídeme ešte o pracovné miesto. Sú školy, ktoré robia čisto pozitívny výcvik. To na tohto psa nefunguje. Že len po dobrom. To funguje na určité typy psov, na určité povahy a na ňo to nefunguje. Piškotík na ňo nefunguje proste. No nie, veľakrát ho ani nechcel ten piškotík. My sa snažíme vždy ten výcvik vybalancovať tak, aby ten pes tomu rozumel, aby z toho nemal stres, aby sa toho nebál, aby to robil rád, hej? A teraz vlastne ten výsledok aj vidíte. To neverím, on ide, toto je dumný pes, toto je Maria. Teraz keby ste do toho nejak že zasiahla, no to by ste nemala robiť, jasné, lebo budete mať vy pri nohe, tak potom. Vždycky jeden najlepší vycvičený, ako to vysvetlíme doma. Našej starkej. To je špeciálny druh výcvikárov, staré mami. Hej.
to hneď poriešia. Aj bože. Nie, proste. Na veľa sa nám podarilo dosiahnuť to, aby ho nekrmila. Povedz, zostaň Zostaň. a skús odísť od neho. A keď budeš odchádzať, tak sa aj trošku sa na neho otoč a zvýrazní mu ten povel zostaň. Lebo ideš to robiť s ním prvýkrát, tak aby ťa poslúchal. Peace. Zostaň. Zostaň. A musíš sa vrátiť. Zostaň. Toto si všetko na tej prechádzke môžete precvičiť. Raz spravím krátku vzdialenosť, takúto, potom spravím dlhú, potom spravím, že úplne kratučku napríklad, aby on nikdy nevedel, že na akú vzdialenosť a na ako dlho ideš. Zostaň znamená, ty sedíš, ja odchádzam a vraciam sa. Keby si ho chcela zavolať z toho odloženia, tak použij iný povel. Povedz mu čakaj, odídeš a potom si ho zavoláš. Už keď ide k tej nohe, že ho zavoláš k nohe a on už smeruje k tej nohe, ty ho hneď pochváliš. To je ono, super. Vlastne tou pochválou mu pomôžeš pochopiť to, čo od neho chceš. Že psa dostaneme do takéhoto stavu? No, čím začínate? Začíname tým, že u psov vytvoríme motiváciu. To znamená, ak má veľa pozornosti, tak my mu zoberieme tú pozornosť. To je ten koterec. Že ho odstavíme vlastne od toho kontaktu s človekom. To je prvé. Druhé, vytvoríme motiváciu na jedlo tým, že mu nadávkujeme jedlo a začíname krmiť z ruky. Pretože miska sa nič nenaučí. Takže začíname krmením z ruky a v podstate ten pes si musí uvedomiť, že ja mám kľúče od voliery, ja ho berem vonku, ja mám jedlo, ja mám hračky a tým pádom, keď on toto pochopí, že ja toto všetko mám, tak on ma vidí, viete, som hladný, idem k Tomášovi, on mi dá papať. Chcem sa pohrať, idem k Tomášovi. To je tá pozitívna časť toho výcviku, hej, že vytvoríme u psa motiváciu. Potom nasleduje vlastne to učenie, kde používame tú krmnú dávku, za všetko ho odmenujeme, učíme ho cez Pavlov reflex a keď sme si už istí, že on už niektoré cviky proste ovláda, tak potom do toho zapojíme tie negatívy. To znamená cuk vodítkom, hej, keď mi nesplní ten povel, tak trošku tým vodítkom napomeniem. Napríklad moje psy sú naučené, že my sa doma nehráme. Viete, doma v byte. Doma je kľud, doma je oddych. My sa hráme vonku. A preto ja keď idem cvičiť s mojimi psami, tak oni sa strašne tešia, lebo už konečne to bude. Už konečne sa mi bude venovať, budeme sa hrať. Hej? Majú to správne nastavené. Takže keď si chcem v dome zakúriť, tak buď pôjdem do roboty a kúpim si uhlie, alebo pôjdem do lesa a narúbem si drevo. Keď som hladný, buď si pôjdem kúpiť do obchodu niečo, alebo si ulovím, alebo si dopestujem. A ten pes to isté, proste on to musí chápať, kde to jedlo je a za čo je. Všetky zvieratá voľne žijúce toto majú správne nastavené. Ja som mu to jedlo ponúkol, on si ho nevzal. A keď si ho nevzal, to znamená, že ho nepotrebuje. Musíte vytvoriť potrebu. Tá potreba vytvára tú motiváciu. Povedzte mi, zjete každý deň také isté množstvo jedla? Nie, ani ja. Samozrejme, musíte myslieť na to, že ak by bol pes chorý, tá nežravosť môže byť spôsobená aj chorobou. Ale ak vy ste si istí, že on je zdravý a nič mu není a on nechce papať, vonku čo robil? Pri volaní fungovalo? Nie. Čiže lano ste museli mať? Mali sme to koľko metrové lano? 25 metrové lano. Ťahal asi pri chôdzi, že? Ťahal. Skákal aj na lodi skákal, že úplne neznámi ľudia, cudzí ľudia, takže išli sme vedľa a on zrazu skočil. A s obsami bol aký? S obsami OK. S obsami bol dobrý. To bol aj u nás. Aj u nás bol dobrý s obsami. Je kľudnejší? Je to úplne iný pes. Iný pes. Ale je to on. Je to on, ale Snáď, je to on. Super. to je iný formát. Super, sa tešíme. Toto sa oplatilo. Oplatilo? Hej, To je toto bomba. sa oplatilo. To je super, to sme radi, to nás teší. Veľmi nás to teší. My sme radi, že ste sa ho ujali a že ste ho vlastne dali do stavu, jakom je. No. Toto je ten impuls, ktorý používame vlastne na Chrisa. Cítite? To nič. Necítite? Dajte viac. Teraz? Necítite? Dajte ešte. Ako cítim, ale však to nič. Len také jak tepanie. To už sme na trojke, Chris je na jednotke, hej? Teraz?
cíti viac. Hej, ale to už je štvorka. No, tam cíti Ale viac. vidíte, že ja vám púšťam tú štvorku do ruky a neurobili ste, že toto. Hej? Takže on má jednotku Ja som si to nedokázala predstaviť, že a čo s to vami som vlastne, zašiel po štvorku, hej? jak to reaguje, alebo že čo to je, lebo čo? No, nevieme. Ale toto je ako za niečo.